Som doktorka Miznerová a mám ambulanciu v Devine v Bratislave. A v rámci bloku mladých praktikov sme rozprávali o rôznych témach. Prvá bola Európska konferencia Vonka v Dubline, čo je organizácia, ktorá združuje vlastne rodinných lekárov na celom svete. A ako sa na túto konferenciu dá dostať v rámci našej spoločnosti SSVLPL. A chcela som inšpirovať mladých doktorov, aby neváhali, aby napísali nejakú zaujímavú kazuistiku alebo nejakú ich možno aj menšiu štúdiu, prípadne veľmi sú tam otvorené témy alebo vítané témy, čo sa týka takého social prescribing, to znamená, že predpisujeme už pacientom zariadenie alebo nejakú ich socializáciu, alebo aj také celospoločenské témy, celosvetové, ako je polyfarmácia alebo multimorbidita. Takisto tam boli témy ohľadne umelej inteligencie, ako nám môže pomôcť v našej praxi a myslím si, že to je naša budúcnosť, ktorá nám tú prácu veľmi odľahčí a bolo to naozaj veľmi inšpiratívne. No mňa vlastne, ja už ako keby končím mladými praktikmi, lebo bohužiaľ roky pribúdajú, ale aj roky skúseností a mladých praktikov alebo mladých lekárov ako takých trápi hlavne to, že oni keď vstúpia do toho systému, väčšinou vstúpia už do nejakej rozbehnutej ambulancie, ktorá funguje, dajme tomu, nie úplne moderným spôsobom a chcú vniesť do tejto ambulancie nejaké inovácie, nejaké zlepšovania a často na to nemajú priestor. A tu by som chcela povedať, že ak by ten priestor nebol na to zlepšovanie, ktoré je veľmi potrebné, aby tam nebol priestor na to, aby oni rástli, to znamená, že by nemali priestor zakúpiť sonograf alebo viacej času na pacienta, alebo boli by ako prehlcovaní alebo utláčaní tým starým systémom, ktorý je funkčný, ale myslím si, že do budúcnosti nie je to úplne náš cieľ, mať čo najväčší počet pacientov, ale skôr sa orientovať na tie výkony a nebáť sa učiť nové veci, pretože myslím si, že časom bude táto medicína všeobecného lekárstva orientovaná aj na tie výkony, aby ten mladý doktor, keď chcel sa naučiť realizáciu nejakého vyšetrenia, napríklad sonografia alebo manuálnu medicínu, alebo keď by mal záujem o fyzioterapiu alebo o psychiatriu a naučí sa nejaké psychoterapeutické postupy alebo urobí si kurz psychosomatiky. Myslím si, že časom my budeme apelovať na tie poisťovne, aby aj toto zohľadnili, aby toto sme si mohli vlastne zaučovať ako výkon a to je budúcnosť, tak toto funguje vo svete a nech sa toho neboja a keď by mali mať tie problémy integrácie týchto nových týchto inovácií do ambulancií, nech si proste otvoria novú ambulanciu, pretože pacientov je dosť a je to naozaj krásny pocit. Ja sa veľmi vidím v tomto obore. Ja som vlastne internistka, 12 rokov pracujem ako internistka a myslím si, že interná medicína je všeobecná medicína a je ešte krajšia ako rola všeobecného lekára, pretože aj ako internista som sa v tom našla. Nie sú to už iba pacienti, kde robím tlaky, kontrolujem a cholesterol, ale zrazu je tam obrovské spektrum všetkých diagnóz a je to krásny obor a takisto v zahraničí napríklad 55% lekárov všetkých, napríklad v Írsku sú všeobecní lekári a časom to bude možno aj tak aj u nás, že tých všeobecných lekárov bude nakoniec viacej, budú riešiť väčšie spektrum diagnóz a myslím si, že to je budúcnosť naša a je to naozaj krásny obor. Táto konferencia je vždy veľmi inšpiratívna, majú tu nádherné témy, veľmi orientované na prax a mladý doktor tu pochopí aj akými problémami, úskaliami s akými musíme bojovať, ale zároveň sa aj veľa naučí.
určite odporúčam nielen všeobecným doktorom, interistom, akéhokoľvek oboru, i prísť na túto konferenciu.